3 a fotka v mobile, spev kanárika v okne, príbeh pani, čo sa na ulici potkne, smutný štangas pred zrušenou krčmou, výmena pohľadov s grillovanou pražmou, vôňa agátu a chichot detí, sviatok vianočný, prvý, druhý, tretí, záverečná scéna z kresleného filmu, susedová veta, že musel zrušiť firmu, v telke ide atletika, kolegu trápi psychosomatika, podozrivo známy dátum kalendári, malý psík s veľkou jazvou na tvári. A čo z nenazdajky, keď ti to najmenej treba, dokáže rozplakať teba. A čo z nenazdajky, keď ti to najmenej treba, dokáže rozplakať teba. Dokáže rozplakať teba. Preliečený platník, kremy porcelánu, predpoveď počasia, refrén od elánu, zapečený záves, zvuky kvačalovej, reklamný e-mail, olivový olej, malý výlet, do hladiny alfa, pleší na akú mal kedysi čalfa, nástup jesene a príchod jary, na každé vajce sa niekde voda varí. Necite si čanie kuchty, nevďak miesto lekvárovej buchty, v rohu pohodená Rubiková kocka a naša hádka bude musieť počkať. A čo z nenazdajky, keď ti to najmenej treba, dokáže rozplakať teba. A čo z nenazdajky, keď ti to najmenej treba, dokáže rozplakať teba. A dokáže rozplakať teba. Ďakujem pekne.